buckets from the court side to the nosebleeds, yeah, they love it. I'm winning, get buckets from the first in and the last out, see me coming. Tak, ahojte. Chcel by som tento víkend točiť vlog, pretože idem na taký pretek, ktorý idem že absolútne tréningovo, budem to proste bežať niekde na rozmedzi asi zóny 1, zóny 2 podľa počasia, uvidíme ako bude teplo. Ale idem teda s ocinom do Ledníc bežať Biehaj lesy, v podstate česká séria Biehaj lesmi. A je tam nejakých 22 km okolo tých všetkých lednických pamiatok, pravdepodobne to bude niekde cez tie lesy a parky okolo. Pretože ak ma sledujete na Instagrame, tak viete, že som bol posledný víkend na Xtere Šumava a v podstate ešte teraz mám z toho dosť rozbité nohy. Okrem toho som tento týždeň jazdil celkom ťažké intervaly na maxime na bicykli a síce zvyšné tréningy boli celkom v pohode, že bolo to hlavne plávanie a nejaký výklus, ale v podstate, že to telo ako bolo unavené z víkendu, tak tie intervaly asi nepadli úplne najlepšie na úrodnú pôdu a proste cítil som sa 2 dní taký, že úplne vypnutý. Našťastie som teda včera mal úplne day off, že bol vlastne kompletný rest, tak som celkom dobre zregeneroval. No a dnes mám plávanie a zajtra teda pôjdem na ten bežecký pretek do tých Ledníc a bude to pre mňa taký špeciálny deň, pretože aj Luka bude mať svoj prvý bežecký pretek, nakoľko keď sa dozvedel, že tam môžu behať aj deti, tak hneď chcel, aby som ho prihlásil, tak som zvedavý, že ako mu to pôjde, je to nejakých 500 metrov, myslím, že tá jeho veková kategória bude utekať. Ale som celkovo zvedavý, že ako to zvládne, že vydržať na štarte a všetky tieto veci. Tak sa veľmi teším, bude to podľa mňa taká krásna, milá skúsenosť aj pre nás rodičov. No a trošku dlhšiu dobu som teraz netočil video, v podstate od toho cyklotripu na Šumave, čo sme boli s chalanmi na konci júla, som vlastne nič nevydal. A trochu ma to mrzí, lebo ja som vlastne začal niekoľko videí medzi tým už natáčať. A bolo tak veľa práce a tak veľa tréningov, že som v podstate ani jedno z nich nedokončil, že myslím, že som nejaké 2 alebo 3 vlogy vlastne roztočil niektoré dni v týždni, čo som v podstate trénoval, tak som vlastne niečo z toho ponatáčal, ale vlastne nedotočil som ani jedno z tých videí, nakoľko som proste že vôbec nestíhal. No ale teraz si dávam fakt ako záväzok, že chcel by som proste v najhoršom prípade raz za 2 týždne vydávať video, v ideálnom prípade raz za týždeň. Tak dúfam, že sa mi to bude dariť. Už v podstate tá sezóna mi nejakým spôsobom finišuje, vlastne čaká ma teraz ten beh v tých Ledniciach, ale to bude že vyslovene tréning. Ďalší víkend ma čaká vlastne posledný cyklistický pretek, to bude Road Classics na Ještede. To bude v podstate že tiež tréning, uvidím ako sa budem vlastne cítiť, ešte či budúci týždeň bude nejaká únava alebo nie. A podľa toho to pôjdem zajazdiť, že možno si dám tie segmenty a tie kopce v nejakom tempe, ale inak asi budem bicyklovať trošku voľnejšie. No a potom mi zostávajú myslím, že nejaké 4 týždne od toho Ještedu mi vlastne zostávajú na to, aby som ešte doladil vlastne formu k Poreču. A to bude v podstate že vrchol sezóny, čiže v podstate, že Poreč, to je 20. október, no a po Poreči už sa veľmi teším na off-season, pretože tento rok to bolo že neskutočne dlhé. Som mal strašne veľa pretekov, či už cyklistických, alebo aj v podstate, že Poreč bude vlastne tretí triatlon. No a na to, že to je vlastne moja prvá taká preteková sezóna v triatlone, tak bolo toho, že dosť veľa a akože na jednu stranu ma to že veľmi baví, že aby som vlastne pretekách chcel stále, lebo sú to strašne cenné skúsenosti. Ale na druhú stranu budem rád, keď taký mesiac a pol budem vedieť vypnúť a chodiť proste sa bicyklovať len z takej radosti, nemať štrukturované tréningy, v podstate odjazdiť si nejakú zónu 2, pokecať s kámošmi, zastaviť sa na koláč, nejazdiť žiadne intervaly, alebo teda ak intervaly, tak takou formou, že uvidím kopec a budem mať chuť, tak si proste strúhnem nejaký segment. Čiže
je to akože fakt dlhé, ale na jednu stranu ma to baví, ale na druhú stranu akože určite budem musieť v tej off-season proste prísť nejaké také obdobie trošku prechodnejšie, že si vlastne zvolním a načerpám novú energiu do budúcej sezóny, pretože tiež, ak ma sledujete na Instagrame, tak vlastne viete, že sa mi nejakou čírou náhodou a stretli sa všetky okolnosti, šťastia a neviem čoho všetkého, podarilo vlastne vyhrať slot na Xterre na majstrovstvá sveta, ktoré budú v roku 2025 v Trentíne, teda plávať sa bude v Molvene. A v podstate som sa nejako rozhodol túto výzvu akceptovať, že keď už to vesmír zariadil tak, že táto situácia nastala, tak som sa rozhodol to akceptovať a ideme do toho. Tak v podstate, že vrchol budúcej sezóny bude jasný, to budú majstrovstvá sveta v Xterre, teda v terénnom triatlone, a okrem toho už som poškuloval po nejakých pretekoch aj na jar, aj v lete, tak asi vás potom o nejakých pár týždňov alebo mesiacov oboznámim s tým, ako bude vyzerať môj pretekový kalendár v budúcom roku. Ale určite by som ho chcel skonzultovať aj s Patrikom, teda trénerom, aby som si tam vlastne nedal preteky, ktoré nebudú úplne koncepčne zapadať do toho vlastne, čo budeme potrebovať trénovať a skúšať na nejakých pretekoch, čiže určite akože budem všetko, čo tam budeme pridávať, budem konzultovať nejakým spôsobom s ním. Takže som sám zvedavý, že ako bude pretekový kalendár v budúcom roku vyzerať. No a poďme už na to, ja sa idem naraňajkovať, dnes teda pôjdem odplávať a tento víkend budem určite vlogovať, tak sa môžete tešiť na nový vlog teda z tých ledníc a v nedeľu ma čakajú nejaké prechodové tréningy, bicykel v nejakej intenzite a potom prechod, myslím, že na nejakú 3/4 hodinku, tak aj tam vás zoberiem spolu so sebou. No tak ja sa idem naraňajkovať, vajíčka, chlieb, zelenina a limonáda s vodným kefírom. Ale predtým idem ešte užiť vitamíny od Flow Nutrition na imunitu, tuto nejaké adaptogény na regeneráciu a cordycepsy teraz skúšam z Brain Marketu. Väčšinou som si vitamíny objednával práve z Brain Marketu, ale teraz ma veľmi zaujala táto značka Flow, tak skúšam, že aké tie vitamíny budú a zatiaľ mi celkom sedia. Páči sa mi na nich hlavne to, že v podstate, že v jednej dávke je obsiahnuté celkom pestré množstvo vitamínov. Takže majú v podstate taký komplexnejší pohľad na tie vitamíny a snažia sa kombinovať vlastne látky, ktoré budú spoločne prospešné. Tak zatiaľ to mám nejaký mesiac, uvidíme ako budem spokojnejší v nejakom dlhodobejšom horizonte. Som sám zvedavý. A ešte som zavolal na horčík, tak horčík v podstate užívam v tejto forme a pred spaním zase bisglycinát. Čiže ráno performance, to je myslím, že malát, áno, magnézium malát a k večeri teda bisglycinát. Takže vitamíny a voda. Ja nemám problém zhltnúť ani 8 tabletiek naraz, akože je úplne na pohodu. Moja ženka by sa smiala, lebo ona to musí hltať vždycky po jednej, keď niečo užíva.
Tak ja tu mám tenisky Nike Invisible a tieto Altri Escalante, ktoré sú biele a potrebujem ich očistiť, lebo ako vidíte, napríklad na týchto Nikách, tak už sú hrozne špinavé. Tak nechám ich chvíľu namočené, potom ich prejdem nejakým prostriedkom a nechám to pôsobiť a uvidím, či to pustí dostatočne. No, všetky tenisky vypraté. Dokonca aj tieto Nike Invisible sú ako nové, krásne čisté. Najrýchlejšie asi uschnú Bostony, lebo tie majú úplne tenký zvršok. A najdlhšie asi budú práve schnúť Nike, ale ako je podľa mňa tak teplo, že do večera to asi bude suché. No a väčšinou teda tenisky takto čistím spôsobom, že ich najprv vydrhnem od tej hrubej špiny a potom ich dávam na nízku teplotu do práčky na nejakých 25 minút, že nech sa trošička preperú a na nízke otáčky. A v podstate akože praví sa 4 páry a ničím vlastne nie je, že sú ako nové. Takže úplne na pohodu. No, tak ja už mám dnes odpracované, je nejakých skoro 5 hodín a už som zaklapol počítač, že víkend môže teda začať. Ale akože mám dopracovanú prácu na počítači, ale idem ešte teraz hodiť reťaz, čo mi jeden klient poslal, keďže voskujem reťaze. Tak idem hodiť ešte do ultrazvukovej čističky, už je tá reťaz povrchovo očistená, ale pôjde ešte na nejakých 20-30 minút do čističky, potom vysušiť a bude pripravená na voskovanie. No, tu mám svoj neporiadok, ale tu je teda nachystaná reťaz. Sremová nebola úplne špinavá, ale teda prešla hĺbkovým čistením. Už v podstate teraz je akože veľmi čistá. Bola namočená v nejakom roztoku čistiacom a v horúcej vode. A teraz vlastne ide na kúru do ultrazvukovej čističky, nech sa zbavíme úplne kompletne akékoľvek masnoty, aby čo najlepšie vlastne nedržal vosk. Tak idem to tam hodiť a potom bude ready na voskovanie. Ukážem vám, ako ten proces vyzerá. No tak, reťaz už je takto v čističke. Teraz tam dám trošku tohto čistiaceho prostriedku. To fakt stačí ako troška a zapnem to a v podstate sa to bude samo čistiť. Tak je to tam, nejakých 15-20 minút to tam nechám, uvidím, ako to bude vyzerať, potom to dáme čakať tak na ďalších 10 minút po výmene vody. Tu mám bike a práve som si uvedomil, že som zabudol v stredu, čo som jazdil intervaly, že som zabudol dať preč bidóny z bicykla, čiže pravdepodobne, akože oni sú prázdne, ale asi tam ma bude čakať troška pleseň, tak to idem rýchlo vyčistiť. No, idem si dať melón a budem v podstate oddychovať dnes, lebo už mám otrénované, bol som plávať a zajtra ideme na, ako som už spomínal, ideme na tú pálavu do tých ledníc, idem tam vlastne na ten bežecký pretek. Tak pôjdem si asi dať elektrostimulátor na stehna a budem oddychovať, idem si niečo zapnúť asi v telke a potom ešte možno pôjdeme na večer na prechádzku do mesta. Ja to mám vybrané už z čističky, reťaz je úplne čistúčka a idem ju zavesiť na ten drátik, aby poriadne preschla a bude pripravená na voskovanie. No a takto zavesenú reťaz nechám sušiť. Zvyčajne už býva po pár hodinách úplne suchá. Keď cítim, že ešte medzi článkami, keď s ňou zatrpem, je troška vlhkosti, tak to väčšinou vyfúkávam kompresorom.
Tak toto ste mohli v skrátke a v rýchlosti vidieť, teda proces čistenia reťaze a prípravu na voskovanie. Reťaz teraz nechám schnúť, ako som spomínal, a zajtra alebo v priebehu víkendu ju potom navoskujem a zabalím a v pondelok to budem posielať zákazníkovi. Ak nepoužívate navoskované reťaze, tak určite to všetkými 10 odporúčam. Takáto reťaz je oveľa tichšia, šetríte si komponenty a v podstate akože získavate tým, že máte čistý pohon aj nejaké váty zadarmo. Ak sa nechcete s tým doma píplať, čo pochopiteľne úplne chápem, mne sa to tiež pred pár rokmi nechcelo, tak mrknite kľudne na môj web a mám tam v podstate nejaký cenník, predávam aj úplne nové reťaze, prípadne nejaké balíčky, alebo robím samotnú službu voskovania, že mi pošlete svoju reťaz a ja vám ju do nejakých 72 hodín viem poslať naspäť. No tak idem zraňajkovať kašu a budeme vyrážať na cestu do Lednic. No my už sme v Ledniciach a ideme na štart detského behu. No čo, si ready? Áno. Áno? Tešíš sa? No tak my so šampiónom malým sme nachystaní, že? Áno. A tešíme sa na preteky. Áno. Áno? Pozri, dobehneme ich vpredu, poď. Už budeme v cieli za chvíľu, poď. Zaregistrovaní a už máme aj číslo nachystané a ideme niekam do tieňa, pretože je tu brutálne teplo. Takže sú tu rôzne behy od 45 až po 14 km a my teda pôjdeme toto 22. Jdeme na to!
one, not number two. If I'm not the one, I'm uncomfortable. See the competition I've been running through. Leveled up, I only see him in my rear view. Switch. Yeah, I'm ballin', yeah, I'm ballin', been ballin'. Yeah, I'm ballin', yeah, I'm ballin', been ballin'. I'm winning, get buckets from the court side to the nosebleeds, yeah, they love it. I'm winning, get buckets on the first in and the last out, see me coming. First take, I'm hotter than hot, hotter than some boiling water, I bubble the pot. Team full of ballers, baby, we winning a lot. I'm like Curry with the rock when I get to my spot. I'm tapping in, I'm passionate, this is what passion is. This here, nah, this is no accident. From the start to the finish, I'm cashing in. I am number one, not number two. If I'm not the one, I'm uncomfortable. See the competition I've been running through. Leveled up, I only see him in my rear view. Switch. Yeah, I'm ballin', yeah, I'm ballin', been ballin'. Yeah, I'm ballin', yeah, I'm ballin', been ballin'. I'm winning, get buckets from the court side to the nosebleeds, yeah, they love it. I'm winning, get buckets from the first in and the last out, see me coming. Been poppin', Sports Center from a little I was watching. Spin a bag like I'm Rafa, call that top spin. No, máme odbehané. Na 19,5 km som dostal priepustku a nie, otec mi povedal, že môžem už do cieľa to dofinišovať ako chcem, tak som išiel nejaké 4:30, 4:40, tak nejako som sa snažil držať tepy pod prahom a si to dobehnúť v nejakom trošku tempe. Nejak to bolo na pohodu, ale je brutálne teplo, takže v podstate aj v zóne 2 som sa celkom paril. Ale krásne prostredie, krásne výhľady, len teda strašne horúce počasie, ale veľmi pekný pretek, veľmi pekne spravená trať. Bolo aj čo vidieť, že v podstate keď som bežal takto na pohodu, tak som sa mohol celkom kochať a Ocio teda úspešne dobehol pár minút po mne. No a ideme si dať teda niečo pod zub, nech doplníme sacharidy a potom asi ešte niekam pôjdeme celá rodina sa pozrieť. Práve dokončil dnes bike, čo som mal a mal som mať aj prechodový beh, ale keďže musíme ísť k rodičom, k obedu a zároveň aj odtiaľ zobrať Luku, ktorý tam včera zostal, tak by som ten beh nestíhal, respektíve neodbehal by som to asi celé. Tak možno to pôjdem odbehať večer, neviem kedy sa odtiaľ vrátime, alebo to proste dneska skipnem, lebo som predĺžil v podstate bike o nejakých 15 minút. Tak ten beh mi ako úplne už nevychádza, ale nevadí, bike sa jazdil výborne, mal som dobré nohy napriek tomu, že som celý týždeň trénoval a že tam boli aj nejaké ťažšie intervaly na bicykli, tak to bolo super. No a ak by sme sa už nevideli, tak ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, bolo možno trošku také iné, viac som sa tu rozprával, keďže bolo veľa noviniek, ktoré som vám chcel povedať a vidíme sa teda pri ďalšom vlogu. Chcel by som vlogovať teraz vlastne ďalší týždeň, keďže budúci víkend ma čaká pretek na tom Ještede. Uvidíme teda podľa počasia, lebo zatiaľ, čo som povedal predpoveď, tak to má byť nič moc. Ale snáď sa to ešte polepší a budem môcť to ísť odjazdiť. Tak vidíme sa pri ďalšom vlogu, nezabudnite dať odber a komentujte, pretože komentáre asi najviac posúvajú tie videá v rámci algoritmu. No a nezabudnite ma sledovať aj na Instagrame, keďže tam sa snažím zdieľať pravidelnejšie nejaké záblesky z toho života a z tréningov, tak dám vám odkaz na svoj Instagram niekde tuto.